Ahojte, moje meno je Jakub a ešte predčasom som nevedel, čomu sa chcem venovať. Zvláštne však, ale aj vy ste už určite počuli tie reči. Každé dieťa chce byť hasičom, smetiarom alebo učiteľom. Ale čo ak ste sa nenašli v tejto kategórii? To vôbec nevadí, naša škola je tu pre vás. Výber budúceho povolania nie je taký jednoduchý. Neber to na ľahkú váhu. Spoznaj, čo je v tebe a zisti, čo ťa baví. Čo ak v tebe drieme skrytý matematický alebo fyzikálny génius? Potom si určite obľúbiš naše bohato vybavené učebne. Možno si budúci lekár. Chemické laboratórium je potom tvojou doménou. A stavba ľudského tela? Tej sa budeš venovať na biológii. Čo ak ťa láka láska k literatúre a písaniu? Dokážeš sa u nás presadiť? Jednoznačne. Členstvo v školských novinách či partnerských programoch je vám k dispozícii. Ale mňa baví iné kafe, športové. Žiadny problém. Na svoje si prídeš z rekonštruovanej telocvični alebo školskej posilke. Ak si hlbavý typ, čo rád diskutuje a argumentuje, tak ťa určite bude baviť občianska náuka s dejepisom. A v praxi môžeš svoje vedomosti zúročiť napríklad na rokovaniach školského parlamentu. Vyučovanie cudzích jazykov je samozrejmosťou. Angličtinu už musí predsa vedieť každý. Čo by si povedal na takú nemčinu, ruštinu alebo francúzštinu? Tieto predmety sa u nás vyučujú tiež. A čo nadchlo mňa? Ja som sa našiel v týchto priestoroch. Práve tu som sa rozhodol, že chcem byť programátorom. K rozhodnutiu ísť študovať medicínu ma motivovalo niekoľko vecí. Nielen chémia, biológia a fyzika, ale hlavne DOFE, v ktorom som bola zdravoťačkou. A čo viac? Nie ste v tom sami.